sa nachádzame v obci Štôla, kde vám do ponuky prinášame rodinný dom s apartmánmi. Rodinný dom sa využíva ako penzión. Na prvom nadzemnom podlaží nájdete priestranný byt s 2 samostatnými izbami, obývaciou izbou s krbom a veľkou kuchyňou s jedálňou. Interiér je ladený do zvieracích motívov a je obohatený množstvom umeleckých drevorezieb, ktoré dávajú domu jedinečný charakter. Na poschodí sú 4 izby, z toho 2 s podkrovným priestorom a praktická kuchynka. V pivnici vás čaká vináreň s barom, ideálna na relax či zábavu s priateľmi. A to nie je všetko. K domu patrí aj prístavba s 2 samostatnými apartmánmi, ktoré môžete využívať na ubytovanie hostí alebo ako samostatné bytové jednotky. Tento dom je ideálnym miestom pre tých, ktorí hľadajú kombináciu komfortu a unikátneho dizajnu. Ak vás zaujíma viac, neváhajte nás kontaktovať a dohodnúť si osobnú obhliadku.